Teraz si poďme ukázať, ako aplikovať a odlíčiť našu vodeodolnú rastovú maskaru. Aplikátor bol navrhnutý tak, aby riasy najlepšie oddelil a krásne natočil. Kefku jemne priložte ku korienkom rias a nanášajte špirálu plynulými pohybmi smerom hore. Sústreďte sa hlavne na to, aby ste riasenkou pokryli všetky riasy. Po aplikácii maskary môžeme mať riasy trochu zlepené, preto použijeme náš oddelovač rias. Stačí myhalnice od korienkov smerom nahor opatrne rozčesať. Riasy sa tak oddelia a získajú prirodzený vzhľad. Tak a máme hotovo. Teraz si môžeme užívať celý deň s parádnymi myhalnicami. Odličovanie začneme tým, že si dôkladne umyjeme ruky. Použijeme teplú vodu, nie však horúcu. Navlhčenými prstami začneme maskaru opatrne sťahovať z rias dole, a to smerom od korienkov ku končekom. Nemusíme vodou plýtvať. Po odlíčení vodou použijeme šetrný odličovač na očné okolie. Tým dočistíme zvyšky maskary. Na záver tvár opláchneme vodou a jemne osušíme uterákom. Nezabudnime po odlíčení pokožku dostatočne hydratovať.